Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, dámy a páni, vážení hostia, dovolte, aby som vás privítal na zasadnutí mestského zastupiteľstva Liptovského Hrádku v roku netradičnú hodinu. Je 8.00, pozvánka s programom bola riadne doručená, teda vítajte. Čo sa týka procedurálnej veci, program ste dostali. Vzhľadom na prezentáciu konštatujem, že okrem pána Štutu, ktorý je v zahraničí, sú prítomní všetci poslanci, čiže pre zapisovateľa 12 poslancov, teda sme uznášania schopní. Vás poprosím v rámci programu buď niečo doplniť, pozmeniť, ak niečo nemá. Ak nie, tak dávam hlasovať o programe, ktorý vám bol zaslatý, je 7 bodový. Nech sa páči, hlasujeme, kto je za tento návrh programu. Ďakujem pekne, kto je proti. Nie je taký, ako sa zdržal. Tiež nie je taký. Ďakujem pekne. Zapisovať z dnešného zasadnutia bude pani Beňová. Podľa poradia overovateľa sú navrhnutí pani poslankyňa Libuša Števčeková a pán inžiar architekt Peter Hradecký. Má niekto nejaký iný návrh? Keď nie, dávam hlasovať o overovateľov zložení pani poslankyňa Števčeková a pán poslanec Hradecký, kto je za. Ďakujem, kto je proti, nie taký, kto sa zdržal, tiež nie taký. V návrhovej komisii je navrhnutý predseda pán inžinier Milan Kozák a členovia Jan Poruben a Eva Olosová. Opäť podľa poradia, má niekto iný návrh? Keď nie, dávam hlasovať o návrhovej komisii v zložení pán predseda Kozák, členovia pán poslanec Poruben a pani Olosová, kto je za tento návrh. Ďakujem, kto je proti, nie taký, kto sa zdržal. Pán poslanec Kozák, Poruben aj pani poslankyňa Olosová. Ďakujem pekne. Bod číslo 3. Určenie volebných obvodov a počtu poslancov v nich pre voľby do mestského zastupiteľstva v Liptovskom Hrádku v volebnom období 2018 až 2022. Predkladá vedúca organizačného odboru školstva a sociálnych vecí. Nech sa páči, pani Žilka. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, zišli sme sa tu vzhľadom k tomu, že predseda Národnej rady vyhlásil voľby do orgánov samosprávy miest, teda obcí a miest na 10. novembra a v súvislosti s jeho rozhodnutím mestskému zastupiteľstvu vplývajú niektoré úlohy a prvá najdôležitejšia je určiť počet poslancov, ktorí sa budú voliť vo volebnom období 2018-2022 a určiť volebné obvody a počet poslancov v nich. Prvýkrát mesto Liptovský Hrádok, ale samozrejme celé tieto voľby budú prebiehať zmyslom nového volebného zákona. A najdôležitejšia vec, ktorú teda potrebujem povedať, je, že navrhujeme vytvoriť nový počet volebných obvodov oproti predchádzajúcim volebným obdobiam od vzniku samosprávy. Sme mali v meste Liptovský Hrádok 7 volebných obvodov. Vzhľadom na vývoj počtu obyvateľov v týchto volebných obvodoch a na potrebu garancie rovnosti volebného práva, tak aby každému poslaneckému mandátu to odpovedal približne rovnaký počet obyvateľov obce s trvalým pobytom v jednotlivých volebných obvodoch, navrhujeme vytvoriť dva volebné obvody, ponehať volebný obvod číslo 1 pre mestskú časť Dovalovo, kde by sa volili dvaja poslanci a vytvoriť volebný obvod pre Liptovský Hrádok, kde by sa volilo 17 poslancov. 11 poslancov. Čiže vlastne dneska by sme mali určiť, zastupiteľstvo by malo určiť volebné obvody, ktoré následne musíme v určitom termíne zverejniť. Ďakujem predkladateľke. Ja by som len teda zdôraznil, že počet poslancov mestského zastupiteľstva sa nemení a toto je navrhnutý trend, ktorý kopírujú tie väčšie mesta práve preto, že počet občanov, ktorí môžu voliť v jednotlivých obvodoch, sa prudko menil a tým pádom by sme museli vždy meniť počet poslancov v tých pôvodných obvodoch. Čiže toto je také laické zdôvodnenie, prečo by sme mali postupovať takto. Nech sa páči, otvárame bodu 3 diskusie. Pán poslanec Veselý, nech sa páči. Ja by som k tomu chcel, lebo veľa ľudí sa ma dotazovalo aj teraz, tuto jeden pred mestským zastupiteľstvom.
aby sme ľuďom otvorene povedali, že zmena počtu volebných obvodov nesúvisí so zmenou počtu volebných miestností. Tak. Hej, aby sa ľudia nebali volebné miestnosti, že zostanú zachované. Následne po vytvorení volebných obvodov je dátum na vytvorenie volebných okrskov a samozrejme volebné okrsky zostanú tak, aby tí ľudia, kde boli zvyknutí chodiť, aby išli a aj volebné miestnosti, ak sa podarí, lebo dve volebné miestnosti nezávisené sú v našich organizáciách, ak sa podarí, budú na tých istých miestach. Takže áno, tí ľudia budú chodiť na tých istých ulic, ale bude jeden volebný alebo jeden hlasovací lístok v meste Liptovských Hrádok, kde budú všetci kandidáti vypísaní a bude sa krúžkovať maximálne 11 poslancov, ktorým budú dávať vlastne občania hlasy. Pán poslanec, stačí? Stačí, ja som. To bolo veľa samozrejme. Ja sa chcem opýtať na tom hlasovacom lístku tom primátorovi a kandidáti na primátora budú samostatné, budú dva hlasovací lístky. Áno, áno. Pre vlastne voľby starostov alebo primátorov je vždy pre každé mesto vytvorený jeden jednomandátový obvod. Dobre, nech sa páči v rámci diskusie ešte. Pán poslanec Hradecký. Ja mám ešte otázku, keď bude, možno, že som si to zle prečítal, lebo som to nepochopil, keď bude 11 poslancov volených, každý môže v každom obvode voliť 11. Iba dvojko. Okrem dvojko. To je samozrejme tak. A ako ich potom rozdelíme do obvodov? To je jeden obvod. To aj Poprad má napríklad. Veľké mesta to majú takto, že mestské časti sú zvlášť a mesto je samostatné. Na tri volebné obvody mesto Poprad. No, dve mestské časti a mesto. Takže myslíš, že tak, že taký patronát, že poslanec by mal dať čo prijímať, tak si myslel? Doteraz to bolo tak, že za ten obvod, ale tí poslanci teraz tu môže byť hocikto. Ja ešte by som k tomu možno na vysvetlenie dodal. Viete, kde je problém? Keď sme mali tieto obvody a napríklad sa robila kolektívna bytová výstavba, hej, napríklad ako poviem príklad pred policajtami v Jabloňovom sade, tak tam pribudlo pomerne veľa ľudí, ktorí majú právo voliť. Keď si vezmete tie počty v jednotlivých obvodoch, kde si ubudlo, kde si pribudlo, ale počet poslancov by sa potom musel meniť, pretože sila toho mandátu, toho poslanca v tom obvode je diskriminačná voči tomu druhému. Lebo tam ho volí, poviem príklad, 1200 alebo 1300 voliteľov na dvoch a niekde bolo 800 a tiež len dvaja. Čiže tam by sa muselo potom postupovať tak, že jednotliví poslanci by museli byť buď krátení alebo zväčšovaní, pokiaľ by sa zastupiteľstvo dohodlo na tom, že počet poslancov by bol nezmenený, že by bolo 13. A ak môžem dodať, pre tak malé mesto ako sme my so 7300 obyvateľmi, aj potom pri tých 7 volebných obvodoch ťažko rozdeliť, aby tá pomernosť bola zachovaná, počty poslancov. Takže myslím si, že tento návrh je v podstate korektný aj voči poslancom, aj voči obyvateľom mesta. A tá územná pôsobnosť celého mesta. Tí poslanci je tak, keď boli predtým navrhovaní do volebných obvodov, nemuseli mať trvalý pobyt z toho volebného obvodu. Samozrejme, že je to logické, že ho majú v tom obvode, ale v podstate do každého volebného obvodu mali možno politické strany, ale nezávislí kandidáti byť navrhnutí a ich závislo to od ich trvalého pobytu. Nie v obvode, ale v Liptovských Hrádok. Dobre, nech sa páči ešte v rámci bodu 3 diskusia. Nie. Dobre, ďakujem pekne. Návrh na uznesenie vám bol predložený a je vysvietený. Teda hlasujeme o predloženom návrhu na uznesenie, kto je za. Ďakujem, kto je proti. Nie, tak ja zdržal sa. Tiež nie, tak. Ďakujem pekne. V rámci rôzneho, ja by som mal niekoľko vecí. V prvom rade chcem povedať a do zápisu tiež uviesť, že týkom, ktorý mal byť v septembrovom zastupiteľstve, bude v oktobrovom, to sa týka tých rozkopávok, respektíve aby predložili ten plán digitalizácie mesta. Sme takto dohodnutí. Ďalšia správa, ktorá si myslím, že je dobrá, dostali sme 485 275,98 € z ministerstva poľnohospodárstva cez platobnú agentúru na cyklotrasy a cyklochodníky v rámci mesta. Čiže tu nám musím povedať, že stala sa jedna vec oproti Mikulášu, kde to robia parciálne, tak my sme to riešili v rámci celého mesta kompletne a boli sme úspešní.
sme pred podpisom zmluvy, čiže veľmi slušne. Ordinácia toho interného lekára bude fungovať od 1.9. Bude fungovať moderným spôsobom. Pani doktorka, ktorá... Dulková, hej, my sme volali aj včera spolu. Ten systém bude mať trošku iný, pripraví si na to pacientov. Ona skúša teraz v podstate to digitálne prepojenie od rentgenu cez vypisovanie liekov, cez spojenie s poisťovňou, či všetko online, sú to tri miestnosti už vybavené, mali by tam byť dve sestry a uvidíme, ako to bude fungovať, ale to už je samozrejme na nej. Čo sa týka separácie papiera, zostáva po starom, to pán poslanec mi volal, ja som sa stretol včera so zástupcami v podstate tých, ktorí robia papier, čiže ostáva to zatiaľ tak, ale budeme sa musieť, respektíve tí, čo budú za to zodpovední, pobaviť sa o separácii, pretože oprávnené osoby v rámci Slovenska od 1.1. budú v iných polohách, čiže tam budeme musieť rešpektovať zákon. Ďalšia vec, čo sa týka rôzneho infoželeznica, tak tu nám musím povedať jednu vec, že tu nás sa ľady veľmi pohli. Bolo vydané stavebné povolenie na diast už tu na a ja som bol na generálnom riaditeľstve správy ciest. Boli sme tam jednania s pani Straponovou a tam som sa dozvedel teda, že to finále, ja som potom volal ešte so štátnym tajomníkom, tak mi to potvrdil teda, že áno, že tá príprava je teraz v takom dosť hektickom období a pravdepodobne sa nebude prihliadať na ostatné časti, ale toto pôjde ako separátne, ako stavebný objekt, respektíve dva stavebné objekty, ktoré budú realizované pred modernizáciou. Čiže bude sa to vynímať, to znamená rekonštrukcia mosta a podjazd smerom na Belasku. Tam bude križovatka, ktorá je síce vyosená, ale je dopravne riadená zo všetkých štyroch smerov. Je to už nakreslené, realizačný projekt skreslený. Ďalej by som vás chcel pozvať 7.9. o 16.00 bude sa otvárať Ľubyho lúka. Čo je zaujímavé na tom, že okrem médií, teda, že sa o to zaujímali, tak vzhľadom na skutočnosť, že pán Ľuby, Štefan Ľuby bol človek, ktorý bol akademik v právnom prostredí a on v podstate v medzivojnovom období kodifikoval občiansky právny poriadok, ktorý pretrval dodnes, tak volali z najvyššieho súdu, že tiež by si chceli uctiť tohto človeka, pretože podľa neho sa tá lúka bude volať a s podtextom to bude história mesta, že dokonca určite príde jeden sudca ústavného súdu, ale má nakročené tu na aj pani Macejková ako predsednička Najvyššieho súdu Slovenskej republiky. Čiže okrem vnúčky pani Ľubievej, ktorá prislúbila účasť, okrem štátneho tajomníka z ministerstva vnútra, by mali byť tu na aj profesne zastúpené tie stavy súdnictva. Ja by som vás teda chcel poprosiť, keby sme sa tam zišli, bude to ceremonia, ktorá bude súvisieť s dejinami krátku, s osobnosťami a s rodmi a bude sa to týkať teda už tej novodobej, respektíve tej povojnovej časti a histórie nášho mesta. V rámci rôzneho z mojej strany všetko. Nech sa páči aj v rôznom, pretože potom idú interpelácie a oprávnenia. V rámci rôzneho, ak máte niečo. Pán poslanec Porubenčík. Chcem sa, zaujímavé sa prihlásiť, no. Spýtať ohľadom toho štadióna zimne, je tam ticho, nič tam nevidím. 18. je vypísané územné konanie, boli tu na realizačný projekt, sa robí. Ja to poviem tak, územné konanie, ak bude úspešné, vyznačí sa právoplatnosť a začne sa s prvými prácami, a teda s zemnými prácami. Je tam jeden problém, musím povedať otvorene, je to problém trafačky, pretože slovenské elektrárne majú akože čas naponáhľa so všetkým v podstate nejako neriešia, ale ja som z Jaloviarov volal, nech predstavne ste teraz a slúbil mi teda, že sa na to pozrie. Hej. Dobre. V rámci opravnenia a interpelácií, tak ja by som z 1.28.6. Polová lávka, pán Zúrik, pán poslanec Zúrik, bola opravená. Áno, to je to pozrieť, pozvali tam klapy. Áno. Upozornil na rozpadajúce sa zábradlie na nadjazde. Tu na to poviem takto, my to majetkoprávne vysporiadame a vymeníme komplet, to už sa nebude ani reparovať ani nič, to je hanba. A spravíme to tak, že
Ak sa bude robiť tento nadjazd, pretože z obidvoch strán by sa mali robiť aj chodníky, tak to budeme musieť spraviť tak, aby toto zábradlie už bolo v našom vlastníctve a bolo nemenné, hej, aby sme tam nezasahovali do chodníka, respektíve do tej roztoče. Tak snažíme sa o to. Je potrebné odstrániť krajnice organický odpad. Bolo spravené a upozornilo na polámané lavičky. Ja to poviem takto. Lavičky sa vymieniali tie, ktoré sú naše, ktoré sú v správe lesníckej školy. My toto nemôžeme spraviť, ale upozornili sme ich na to. Pani Števčeková, hodne upraviť zelený trojuholník. Ja to poviem takto. Ľubý holúka skončí a semenolez ide tam, tak sme dohodnutí zrekonštruovať ten mostík. Robil sa aj na Slnečnej, aj cez pri tom sútoku, hej, Vách, či Vách, Bela s Dovalovcom. Znížiť rýchlosť, tam sme dali žiadosť a upozornil na nebezpečenstvo otvoreného kanála pri hlavnej ceste smerom na Liptovskú Kotlár. Tam sme akože v podstate v takom neutrálnom stave, lebo hneď interpelácia zo strany pána Polubena bola iná, ale budeme sa musieť nad tým, ak budeme mať na to mandát, jednoducho ešte pozrieť. Požiadal o urýchlenie pán Poruben mostíka, to bolo spravené, poďakoval za vyčistenie kanála. Pani Olsová poďakovala za chodník, upozornila na potreby vysprávky cesty, boli spravené na vyšné fabriky, zabezpečiť orezanie okrasných kríkov, bolo spravené. Pokúsiť sa vysporiadať pozemky okolo bytoviek 15, 16, 17. Ja to poviem takto, na katastri sa menila šéfka. Dohodli sme sa tak, že keď sa akože žije s tou agendou, ale eviduje túto čas ako že máme záujem o vysporiadanie, ale zatiaľ sme sa do toho nejak tak nepustili, pretože ona má problémy ešte sama so sebou v úvodzovkách. Tak toto poviem, pán Hradecký informoval sa, či sa bude rozširovať cesta popod nadjazd smerom k Tesle. Áno, to je tá rekonštrukcia, o ktorej sme hovorili. A požiadal úpravu smetných košov na hrade, vykonané bolo. Pán kapitán požiadal reklamáciu na tribúne, to je tá malovka a praskliny, bolo spravené, ale zabezpečenie dokumentácie a uvedená multifunkčného iriska. Tu na dokumentáciu už máme a ide sa objednávať v podstate aj tá kefa na no, tie mechanizmy, ktoré sú potrebné na, teraz poviem, na údržbu toho iriska s umelou trávou. Pán Spirik upozornil, aby sa dočasné skládky z výkopov realizovaných v meste nerobili na frekventovaných miestach. Toto bol taký dosť, by som povedal, špecifický prípad, lebo tie podklady sa museli robiť veľmi rýchlo, tak preto sme to dali do tej lavičky, ale rešpektujeme, nebude sa tam to už dávať. Pán Kozák upozornil na cestu do Liptovskej poruchy popri Váhu. Tu nás sa jedná aj so štátnym lesom, jedná sa aj s Rettenmayerom ohľadom vysprávky tejto ciest. Pán Zurík požiadal skultúrne pamätníka v Sadoch, no tam sa spravili nejaké úpravy, ale napriek tomu si myslím, že my by sme tú bustu Štefánikovú mali vrátiť do tých Sadov, ale to by sme mali aj s nadáciou Milana Rastislava Štefaníka robiť. Volal som s jej predsedom, teda s predsedom správnej rady a on je naklonený tomu, lebo ona bola pri takom významnom výročí tam osadená, že mali by sme to nejakým spôsobom potom dať dokopy. A má pán Veselý požiadal doplnenie smetných košov na okrajoch mesta, boli doplnené. Má záujem o prizvanie na rokovanie o rekonštrukcii obslužnej komunikácie, ktorá spája zo SNP. Tu je jedna taká zmena, ja to poviem takto, tá komunikácia bude úplne jednoduchá a to, teda môže byť v šírke normálne 6-10, bude to prepojené, vylámané, bude tam nová zelená, nové osvetlenie. A poviem to ale kvôli tomu, lebo oproti tam, ako je SL, tak tam pravdepodobne sa udeje taká investičná zmena. Ešte to nemáme potvrdené, ale je to pred podpisom zmluvy, čiže ako náhle zmluva bude podpísaná, budete informovaní a tým pán poslanec prizvať samozrejme. Upozornil na dovezený stavebný odpad pri Bývalé Zušky. Boli tam aj policajti, bolo tam aj životné prostredie, je to dočasné, malo by sa to obviesť. A pán Škuta upozornil, že sa fajčí na tribúne, no a tam sa už opatrenia dávajú a dalo sa vyrobiť cedulka na zákaz fajčiť. Dobre, nech sa páči interpelácie. Pán poslanec Zurík. Ja len sa chcem opýtať, že sa spravil perfektný chodník na tej Rudmanovej ulici. Ešte to som taký živý plot a viete, čo sa tam ešte... My uvažujeme o tým, že by sme dali normálne stromoradie javorov. Ale nie teraz určite... No však, ja len sa pýtam, že či... Budeme musieť počkať... Tam celkom tá druhá strana je celkom pekná, tie stromy, také nízko, také jehličné, takže ja len sa... Je tam plánovaná nejaká úprava, ale... Teraz, keď sú tieto horúčky najskôr, september, október, skôr. To len som sa informoval, že či tam čo bude. Nech sa páči.
Môžem? Áno. V súvislosti s tým separovaným zberom sa chcem ešte opýtať, to sme prebrali ten papier, ale ešte na likvidáciu použitého oleja. Oleja. Toto je jedna vec, ja to poviem takto, včera tu na bol človek, pretože na základe toho, čo si mi volal, bolo stretnutie a tu na bude treba spraviť opäť. Oni si dokážajú pozbierať olej z bytových domov, ale nie z domov, ako rodinných. Čiže tu na budeme musieť zabezpečiť v prvom rade nádoby, do ktorých sa to bude zbierať. Ale dohodli sme sa, že keď príde pani Straponová z dovolenky, že si prevoláme a budeme sa tejto téme venovať komplexne, tak aby sa vyriešil aj tento problém. Vieme o nej. Dobre, ďakujem. Čo? Nech sa páči ešte pán poslanec Hradecký. Ja neviem, či to patrí do tohto, ale ja by som sa chcel vrátiť k tej hudby vo Lúke. Pán primátor, ja si nepamätám, že by sa tá Lubiho Lúka iné peniaze ako na kúpu schvaľovali. Neviem, či si vy pamätáte, ja nie teda. To je za prvé. Za druhé, zmena územného plánu v tejto lokalite sa robila na to, aby to tam mohlo byť? Poviem. Hej, lebo vieme, že sme mali problém s tým ochranným pásmom. Áno. Čiže toto. No a keď už teda všetko beží tak, ako beží, z čoho sa to financuje? Poviem. Ďakujem. Čo sa týka kúpy, tak sme vysporadovali práve kvôli tomuto, aby tam bol spomienkový park. Bolo to rozpočtované normálne, ideme aj z peňazí externých, tam prispela Slovenská sporiteľňa. A čo sa týka územného plánu, respektíve územného plánovacej informácie a ochrana ako pamiatkového úradu, tak tu je komunikácia skoro denná. My sme im predložili aj normálne ten zámer, ktorý je tam. V niektorých veciach sme museli upustiť od tých svojich predstav, v niektorých veciach sme boli korigovaní, hlavne čo sa týka tej budúcej výsadby drevín, hlavne aj čo sa týka ošetrenia stromov. Toto všetko sa tam udialo, malo by to byť taká oddychová zóna. Tam sú všade vodovod je tam, kanál je tam, proste ešte sa mi zdá, že aj plyn tam zasahuje ochranné pásmo. Čiže toto všetko je odkomunikované a máme rozhodnutie aj Krajského pamiatkového úradu, čiže sme vysporiadaní s ochranným pásmom hradu. Ale zmena územného plánu? To je v pohode. Toto je v pohode. Je všetko. Všetko je. Na toto sme si dali pozor. Ja vám poviem aj prečo, pretože to je tak sledované územie, kde sme predpokladali, že sa o to budú zaujímať viacerí ľudia, tak sme si dávali echt pozor na to, aby oni aj dvakrát tu na z toho pamiatkového úradu boli. Oni niektoré napríklad dreviny nám nedovolili tam dať, pretože ja neviem, boli cudzokrajina. Ja sa ale preto pýtam, lebo sme žiadnu zmenu zemného plánu neschvaľovali. Nebola potrežená. Tu na nebola. Nebola. Nie, vážne. Toto je akože v súlade, to rozhodnutie, pán poslanec, môžeme teraz nájsť v odbore stavebne. Dobre, ešte v rámci informácií. Ak nie, tak potom ja vám chcem, ešte nie, pán poslanec Kozák, nech sa páči, návrhová komisia je záveri. Asi jednoducho všetko. Jediný bod, ktorý bol v programe, bol schválený, my sme si neprijali, lebo repríme bodu na poštu poslancov. Dobre. Ešte v návrhovej komisie, pani poslankyne, máte doplnenie niečo? Nič? Nie. Dobre. Tak ja by som vám chcel poďakovať za túto nezvyčajnú hodinu, že ste sa v takomto množstve dostavili a pre jediného, ktorý je v zahraničí objektívne na dovolenke, že sme to zvládli. Ďakujem pekne a prajem ešte pekný deň.